Vitajte pri sledovaní decembrového vysielania JV Broadcasting. Sme radi, že sledujete náš program. V dnešnom vysielaní si budete môcť vypočuť podnetné biblické prejavy zo slávnostného ukončenia štúdia školy Gilead, ktoré sa konal 8. septembra 2018. A dnešný program je iba prvou časťou trojdielného záznamu, ktorý bude postupne zverejňovaný v ďalších týždňoch. Okrem podnetných prejavov, bude tento mesiac zverejnené aj ďalšie vydanie programu Pohľad do zákulisia. Ale teraz sledujme prvú časť slávnostného ukončenia štúdia 145. triedy školy Gilead. Aká je to radosť byť na tomto slávnostnom ukončení štúdia 145. triedy školy Gilead? Ale vzniká otázka. V čom sa líši toto slávnostné ukončenie štúdia školy Gilead od podobných podujatí iných škôl vo svete? Zrejme sa zhodneme v tom, že podobné podujatia vo svete sú zvyčajne zamerané na oslavu ľudí a toho, čo dosiahli. No vy, milí študenti, nepochybne chápete, že účelom tohto programu, ako aj školy Gilead, je oslavovať Jehovu. Preto som si na úvod pre vás pripravil námet: vždy sa snažte oslavovať Jehovu a nie seba. Toto nabádanie vychádza z písma. Ak chcete, otvorte si prosím spolu so mnou 12. kapitolu listu Rimanom. Všimnite si, k čomu sme nabádaní vo veršoch 3 a 16. Rimanom 12.3. Lebo z nezaslúženej láskavosti, ktorá mi je daná, hovorím každému tam medzi vami, aby si o sebe nemyslel viac ako treba, ale aby myslel tak, ako to zodpovedá zdravej mysli. Každý tak, ako mu Boh udelil mieru viery. Všimnite si. Všetko, čo máme, je od Jehovu. Preto si nemáme myslieť o sebe viac ako treba. A v 16. verši sme nabádaní. Zmýšľajte o druhých takisto, ako sami o sebe. Nemyslite na vysoké veci, ale dajte sa viesť nízkymi vecami. Nebuďte rozvážni vo vlastných očiach. Vieme, že rozumiete tomuto nabádaniu. Školenie v Gileáde vám pomohlo posilniť si vzťah k Jehovovi. Keď poznáme Jehovu, máme prirodzenú potrebu oslavovať Ho. Veď všetko, čo máme, je od Neho. No keď sa teraz vrátite do svojho starého pridelenia alebo odídete do nového pridelenia, zažijete situácie, keď to nebude vždy ľahké nezačať oslavovať seba namiesto Jehovu. Aké situácie mám na mysli? Jedna situácia nám napadne hneď. Možno sa vrátite do svojho pridelenia a bratia vás pochvália. Tá škola ti veľmi pomohla. Si naozaj lepší. Pokorujúce zistenie však. Netušili ste, že predtým to bolo s vami také zlé. Máš viac poznania, používaš lepšie znázornenia a oveľa lepšie vyučuješ. Ako zareagujete? Určite nepoviete: ďakujem ti. A ja som si to všimol. Som presvedčený, že využijete takúto situáciu, aby ste vzdali slávu Jehovovi a nie na vychvaľovanie sa. To sú situácie, keď je zrejmé, že si musíme dávať pozor. Ale aké sú menej nápadné situácie, keď môžeme byť v pokušení prejaviť pyšný postoj a oslavovať seba? Napríklad, keď nás druhí kritizujú, alebo nám neprejavia úctu, ktorú si podľa nás zaslúžime, alebo možno nedostaneme očakávanú úlohu v organizácii. Vtedy môžeme byť v pokušení pripomenúť ostatným, aké školenie sme absolvovali.
V podobnej pasci sa ocitol aj Job. Keď povieme Job, hneď nám príde na myseľ, že to bol verný muž. Job a vernosť, to sú takmer synonymá. Ale Job potreboval aj dôrazné napomenutie. Ale kedy Job urobil niečo, za čo musel byť napomenutý? Pouvažujme. Aj keď si neprečítame prvú kapitolu Joba, vieme, že Job prišiel o všetko. O deti, aj o všetko, čo mal. No v Jobovi 1.22 čítame, že Job nezhrešil. Ani nepripísal Bohu nič nesprávne. Napriek tomu, že sa mu stali také hrozné veci, boli to veľké skúšky a Job v nich obstál. V tejto situácii nezhrešil. A ako obstál v druhom kole? Spomínate si, že dostal hroznú chorobu a manželka mu povedala: "Prekľaj Boha a zomri." Urobil teraz niečo, za čo musel byť napomenutý? Nie. V Jobovi 2.10 čítame, že Job nezhrešil svojimi perami. Aj v tejto situácii zjavne zvíťazil. Aj teraz zostal verný. Kedy sa teda dopustil chýb, pre ktoré musel byť dôrazne napomenutý? Píše sa o tom v Strážnej veži z roku 1980. Bolo to vtedy, keď ho jeho údajní traja priatelia začali kritizovať a hovoriť: "Asi si spravil toto, alebo tamto. Preto teraz musíš trpieť." V Strážnej veži sa uvádzalo, že svojimi krivými obvineniami Joba úplne vyviedli z miery. Job sa začal tak zúfalo obhajovať, až to vyznelo, že mu Jehova nejako krivdí. Teda keď sme kritizovaní, alebo nás niekto krivo obviní, môžeme cítiť silnú potrebu obhájiť sa. Ale k čomu to vedie? Začneme oslavovať sami seba namiesto Jehovu. Vynikajúci príklad, ako môžeme zvládnuť také situácie, nám dal Ježiš Kristus. Pozrime sa na správu, ktorá je v 8. kapitole Jána. Ján 8:48 až 50. Skupina Židov tu kritizovala Ježiša a krivo ho obvinili. Všimnime si 48. verš. Židia Ježišovi odpovedajúc riekli: "Či nehovoríme, si Samaritán?" A to nebol kompliment. "A máš démona?" Inokedy mu povedali: "Si šialený." Ale čo urobil Ježiš? Chytil sa do pasce tak ako Job a začal sa obhajovať? Nie. Ježiš podľa 49. verša iba stručne povedal: "Nemám démona, ale ctím svojho otca. A vy ma zneúctievate." Potom dodal: "Ja však nevyhľadávam slávu pre seba. Je ten, kto vyhľadáva a súdi." Ježiš nám dal vynikajúci vzor. Aj v tejto náročnej situácii neprestal oslavovať Jehovu. Čo sa z toho učíme? Nie len vy, ale aj každý z nás. Nemali by ste druhým pripomínať, že ste absolventmi Gileádu. Nesnažte sa urobiť na druhých dojem, aby si vás vážili. A ani sa nevychvaľujte. Čo by malo byť našim cieľom? To nájdeme v poslednom texte tohto prejavu, ktorý je z Matúša. Matúš 5.16. Tak nech svieti vaše svetlo pred ľuďmi, aby videli vaše znamenité skutky a oslavovali vášho Otca, ktorý je v nebesiach. Aký nádherný cieľ. Cieľom je to, aby sme neoslavovali seba, ale aby sme všetku slávu pripisovali Jehovovi. Pamätajme na to aj pri sledovaní ďalších bodov tohto znamenitého programu. Bratia pri príprave prejavov starostlivo uvažovali o tom, čo vám povedať na rozlúčku. Prvým z nich je brat John Ekren. Predniesie prejav s názvom
Čo budete robiť, keď príde rok sucha? Milí študenti, ste ako nádherné stromy zasadené pri rieke Gilead. Prečítajme si spoločne, čo o takýchto krásnych stromoch napísal Jeremiáš. Jeremiáš 17:8. A istotne sa stane podobný stromu zasadenému pri vodách, ktorý vysiela korene priamo pri vodnom toku a neuvidí, keď príde páľava, ale jeho lístie bude skutočne bujné. A v roku sucha nepocíti úzkosť, ani neprestane niesť ovocie. Tu v Gileáde ste sa tešili z osviežujúcich duchovných vôd. Dnes dostanete diplomy a potom odídete do svojho pôsobiska. Vaše lístie bude bujné a v duchovnom zmysle budete prinášať ovocie. Všimli ste si v tom 8. verši, čo čaká tie spravodlivé stromy? Písalo sa tam o páľave a roku sucha. A nepísalo sa tam, ak príde páľava. Ale keď príde páľava. Čo je tou páľavou a rokom sucha? Existuje mnoho druhov páľavy, ktoré nás postihujú. O niektorých z nich ste hovorili pri rozbore tohto textu v triede. Ja by som sa chcel zamerať na ďalší druh, a to prenasledovanie. Zákazy a obmedzenia diela majú vyvolať strach. Negatívne články o Jehovových svedkoch majú vyvolať pochybnosti. Náboženskí vodcovia a odporcovia útočia na našu neutralitu, na náš jasný biblický postoj v otázke sexu a manželstva, na správanie sa k vylúčeným a ďalšie oblasti. Navyše, niektorí naši spolukresťania sú zatýkaní i uväzňovaní. Satan naozaj zintenzívňuje tú páľavu. Ako to ovplyvní stromy? Spôsobí strach a pochybnosti, že v čase sucha uschnú a odumrú? Nie. Keď sa vrátime k tomu 8. veršu, Jehova hovorí, že spravodliví neuvidia, keď príde páľava. A v roku sucha nepocítia úzkosť. Prečo si je Jehova istý, že tie spravodlivé stromy neuschnú, keď príde páľava a sucho? Prečítajme si Jeremiáša 17:7. Požehnaný je telesne schopný muž, vkladajúci dôveru v Jehovu, a ktorého spoľahnutím sa stal Jehova. Takže čo budete robiť, keď príde rok sucha? Dôverujte Jehovovi. Satan chce zničiť našu dôveru v Jehovu. Už v raji sa Evi pýtal, naozaj Boh povedal? Celý jeho systém je postavený na strachu, neistote a pochybnostiach. Prenasledovanie by sa dalo prirovnať k tomu, keď sa počas letu lietadlo dostane do turbulencií. Raz, keď sme leteli, jedna žena začala kričať od strachu. Nahlas kričala vždy, keď sa lietadlo čo len trošku zatriaslo. Bola úplne vydesená. Bolo mi jej ľúto. No skúsení cestujúci jedli, čítali, pozerali filmy a turbulencie si ani nevšímali. Prečo? Zo skúseností vedeli, že pre lietadlo takéto malé turbulencie nie sú žiaden problém a tak sa nerozrušovali. Aj my sme ako tí skúsení cestujúci. Turbulencie, teda prenasledovanie v tomto systéme, v nás nevyvolávajú strach ani pochybnosti. Naše lietadlo pilotuje Jehova a Ježiš, preto sa nemusíme báť. Ukážme si teraz dva spôsoby, ako môžeme podľa Jeremiáša 17:7 prejaviť dôveru v Jehovu. Najskôr budeme hovoriť o dôvere k vernému a rozvážnemu otrokovi a potom o dôvere v Bibliu. Prečo môžeme dôverovať vernému a rozvážnemu otrokovi? Pretože ho vybral a ustanovil Jehova. Aj naše osobné skúsenosti ukazujú, že mu môžeme dôverovať. Dôvera sa buduje dobrými skúsenosťami.
Len sa zamyslite, k akým dobrým výsledkom to viedlo, keď ste uplatnili jeho pokyny. No, niekto by mohol povedať, pokyny verného a rozvážneho otroka sú praktické pre Spojené štáty, ale tu je úplne iný život. Tu musím robiť veci inak, pretože bratia nechápu, aké podmienky mám ja na tomto mieste. Dôvera k vernému a rozvážnemu otrokovi nezávisí od zemepisnej polohy. Jehovove pokyny cez verného a rozvážneho otroka platia pre všetok Boží ľud na celej zemi. Ak máme strach, znamená to, že sme zabudli na to všetko, čo pre nás Jehova urobil. Satan chce, aby sme zabudli na dobré skúsenosti s verným a rozvážnym otrokom. Aby sme dostali strach a potom uschli v páľave. V 2. Tesalničanom 2.2 sa píše, aby sme sa nedali rýchlo otriasť ani rozrušiť, a to hlavne klebetami. Vaša dôvera k vernému a rozvážnemu otrokovi bude vyskúšaná. Satan sa o to postará. Môžu to byť klamstvá, ktoré budete počuť alebo čítať, prípadne vaše vlastné uvažovanie typu ja tomu rozumiem lepšie. Oboje je pasca. Dajte si na také názory pozor. Dôverujte tomu, čo viete o vernom a rozvážnom otrokovi. Podľa Izaiáša 30:15 sa vaša moc ukáže v dôvere a v tom, že sa nebudete znepokojovať. Pamätajte, že verného a rozvážneho otroka ustanovil Jehova a z osobných skúseností vieme, že mu môžeme dôverovať. A teraz pouvažujme o dôvere v Bibliu. Biblické zásady sú od Jehovu a preto sú vždy praktické. Dnes mnohí ľudia zosmiešňujú naše odhodlanie žiť podľa Biblie. Hovoria, že je zastaraná. No my dôverujeme Biblii, pretože zo skúsenosti vieme, že jej rady vždy fungujú. Jednej sestry som sa opýtal, čo jej pomáha, aby zostala pokojná v náročných situáciách. Povedala mi, konkrétne biblické texty. A Ježišova matka Mária mala tento postoj. V Lukášovi 2.51 sa píše, že Mária si starostlivo uchovávala všetky tie výroky v srdci. Tak ako strom čerpá silu z rieky, Mária čerpala duchovnú silu z Ježišovho vyučovania a z jeho zázrakov. Páľava na ňu prišla, keď farizeji a saduceji a možno aj jej rodina a susedia útočili na Ježiša, nadávali mu, ohovárali ho a spochybňovali jeho pohnútky. Čo jej pomohlo zvládnuť tú páľavu? Tie duchovné pravdy, ktoré si uchovala v srdci. Aké biblické zásady a texty si pre ťažké časy uchovávate v srdci vy? Podobne ako Mária, aj vy si v srdci uchovávajte dobré skúsenosti z uplatňovania biblických zásad. Držte sa toho, čo viete, že funguje. Biblie. Biblické zásady budú vždy fungovať a nikdy nezastarajú. Ani vy, ani nikto iný nikdy nevymyslí lepšie rady pre život. Dôverujeme Biblii, pretože je od Jehovu a z vlastnej skúsenosti vieme, že jej zásady vždy fungujú. Dôvera k vernému a rozvážnemu otrokovi a v Bibliu sú len dva spôsoby, ako môžeme ukázať našu dôveru v Jehovu. Takže čo budete robiť, keď príde rok sucha? Dôverujte Jehovovi. Buďte ako vtáky. Majú vtáky strach, keď letia vysoko po oblohe? Hovoria si, bojím sa, čo ak spadnem? Nie, vtáky nemajú strach, pretože sa spoliehajú na svoje krídla a na inštinkt, ktorý dostali od Jehovu. Boli stvorené, aby lietali. Ani my nemusíme mať strach, keď sa stretávame s klamstvami, prenasledovaním alebo útokmi na naše biblické presvedčenie. Jehova nám dal všetko, čo potrebujeme. Verného a rozvážneho otroka, Bibliu, modlitbu, Svätého Ducha a mnoho ďalšieho. Čím budeme bližšie ku koncu tohto systému vecí, páľava sa bude zintenzívňovať.
ale buďte rozhodnutí dôverovať Jehovovi. Dôvera v Jehovu vyháňa strach a pochybnosti. Ďakujeme ti, brat Ekren, veľmi sa nám to páčilo. Zabudol som spomenúť, že brat Ekren je pomocníkom výboru koordinátorov. Ako predsedajúci programu nemám v zákulisí veľa času na robenie poznámok, ale niečo som si stihol poznačiť. Sucho v nás nevyvolá pochybnosti. Musíme dôverovať. Aspoň niečo si z prednášky odnesiem. Teraz nám brat William Turner, ktorý je pomocníkom služobného výboru, položí zaujímavú otázku v prejave: Stal sa z teba iný človek? Určite súhlasíte, že po všetkom tom školení, ktoré ste dostali, nie ste úplne rovnakí, ako keď ste sem do Petersonu prišli. Ale ako ste sa zmenili? A prečo je dôležité, aby ste sa menili aj naďalej? Zamyslíme sa teraz nad niekým, kto podobne ako vy dostal v službe Jehovovi jedinečnú úlohu. Mal česť stať sa prvým izraelským kráľom. Áno, reč bude o Saulovi. Keď ho prorok Samuel pomazal, povedal mu o troch znameniach, ktoré budú dôkazom, že Jehova je s ním. Prosím, otvorte si Bibliu v 1. Samuelovej v 10. kapitole. A v 6. verši si všimnite, čo sa stalo, keď sa splnilo posledné znamenie. 1. Samuelova 10.6. A začne na teba pôsobiť Jehovov duch a budeš hovoriť ako prorok spolu s nimi a zmeníš sa na iného človeka. Čo táto zmena znamenala? Vyzeral Saul zrazu inak? Alebo sa mu nejako výrazne zmenila osobnosť? Pozrime sa do 9. kapitoly. V 21. verši čítame niečo o tom, aký bol Saul predtým, než sa stal kráľom. Saul na to odpovedal a riekol: Či nie som Benjaminec z najmenšieho z kmeňov Izraela? A môj rod najbezvýznamnejší zo všetkých rodov kmeňa Benjamina? Prečo si mi teda hovoril niečo také? Vidíme, že Saul bol veľmi pokorný a skromný. A čo potom, keď bol vybratý za kráľa? Vráťme sa do 10. kapitoly a v 22. verši vidíme, čo urobil, keď bolo oznámené, že sa stane kráľom. Dopytovali sa preto ďalej Jehovu: Už prišiel sem ten muž? A tak povedal Jehova: Tu je, skrytý medzi batožinou. Teda Saul bol ešte stále pokorný. Hĺbšie pochopenie písma uvádza, že asi mesiac potom, čo sa stal kráľom, získal niekoľko veľkých víťazstiev nad Amónčanmi a neskôr nad Filištíncami. Zamyslíme sa nad tým, ako je možné, že Saul sa tak rýchlo zmenil z hanblivého muža, ktorý sa skrýval medzi batožinou, na odvážneho vodcu. Bola to ukážka, akú moc má Boží duch a ako môže ovplyvniť človeka, keď dovolí, aby v jeho živote pôsobil. Čo sa z toho učíme? Všetci prejavujete vlastnosti, vďaka ktorým ste Jehovovi príjemní a užitoční. Vďaka tomu ste si dobre spĺňali svoje úlohy a mohli ste absolvovať školu Gilead. No keď pôjdete na miesta, kam ste boli pridelení, ďalej budete potrebovať pomoc Svätého Ducha. Ako sme videli v prípade Saula, nemusí to vždy znamenať výraznú zmenu vašej osobnosti. Keď počujete spojenie stať sa iným človekom, asi si vybavíte niekoho, kto bol predtým v satanovom svete a teraz je v Jehovovej organizácii a oblieka si novú osobnosť. Ale v skutočnosti všetci kresťania,
Aj tí duchovne zrelí z času na čas potrebujú na sebe niečo zmeniť. A takéto zmeny môžu mať veľký vplyv. Napríklad, možno ste prirodzene plachí a nesmelí. Možno aj vy by ste sa niekedy najradšej skryli medzi batožinu. No teraz, s pomocou Božieho ducha a vďaka tomu, že si ceníte, čo ste sa tu naučili, sa dokážete prekonať a podeliť sa o to s ďalšími. Alebo možno predtým, ako ste prišli do Gileádu, ste nemali problém niečo zorganizovať a veci urobiť rýchlo a efektívne. Ale možno vidíte, že aj vy sa potrebujete zmeniť. Uvedomujete si, že by bolo múdre trochu spomaliť. Zastaviť sa a viac sa pýtať na názor iných. S pomocou Božieho ducha sa môžete stať láskavejšími dozorcami, lepšími pastiermi, menej prísnymi a chápavejšími. To prinesie veľký úžitok. Do akej miery sa stanete iným človekom, závisí od toho, nakoľko dovolíte, aby na vás pôsobil Boží duch. Všetci vieme, ako sa to skončilo so Saulom. Časom sa prestal spoliehať na Jehovu a začal sa viac spoliehať sám na seba. Dôležitejšie pre neho začalo byť jeho postavenie, než jeho vzťah k Bohu. Je zaujímavé, čo sa píše v 10. kapitole 27. verši. Je tam opísané, ako Saul reagoval na jeden problém, keď ešte mal Božieho ducha. Niektorí spochybnili, že má byť kráľom. Všimnite si, že sa nezačal obhajovať a dokazovať, kto má pravdu. Zostal ticho a sústredil sa na svoju úlohu. No pozrime sa, čo sa stalo, keď stratil Božieho ducha a začal ho ovplyvňovať jeho zlý duch. Keď počul, že niektorí hovoria, Saul zrazil svoje tisíce a Dávid svoje 10 000, zareagoval úplne inak. Zrazu to bol problém. Už nedokázal jasne premýšľať a ovládať svoje emócie, dotklo sa ho to a viedlo to k zlým rozhodnutiam. Čo vám pomôže vyhnúť sa takémuto postoju a zostať zameraný na Jehovu? Teraz sa pozrime na príklad iného Saula, o ktorom sa píše v Biblii a ktorý sa stal známym ako apoštol Pavol. Vieme, že Pavol potreboval viac než len malú zmenu osobnosti. A vďaka Božiemu duchu sa naozaj stal úplne iným človekom. A potom dostal výnimočnú úlohu slúžiť ako apoštol pre národy. Keď si otvoríme 15. kapitolu 1. Korinťanom, môžeme si všimnúť, aký postoj prejavil. V 1. Korinťanom 15, 9 a 10 hovorí: Lebo ja som najmenší z apoštolov a nie som hoden byť nazvaný apoštolom, pretože som prenasledoval Boží zbor. Ale čo som z Božej nezaslúženej láskavosti. Veľmi pekný postoj však. Čo myslíte, čo Pavlovi pomohlo, aby zostal celý život pokorný, zatiaľ čo král Saul v tom zlyhal? Obaja vedeli, že len vďaka Jehovovej nezaslúženej láskavosti dostali také výnimočné úlohy. No pre Pavla nebola jeho úloha nikdy dôležitejšia, než jeho vzťah k Bohu. Preto si študoval, rozímal, dokázal rozoznať, aká je Božia vôľa a bol vnímavý na to, ako ho vedie Boží duch. Aj on musel riešiť náročné situácie. Prvé 3 roky niektorí bratia neverili, že je apoštolom. Ale on svoju autoritu nikdy nepresadzoval. Ani si od bratov neudržiaval odstup, naopak, mal ich veľmi rád. Nechal za seba hovoriť svoj príklad. A to môžete robiť aj vy. Snažte sa o to, aby bratia videli a cítili, že milujete Jehovu a aj ich. Zhrňme si to. Je dôležité udržať si krásne vlastnosti, vďaka ktorým ste mohli prísť do Gileádu, ako je skromnosť a pokora. Ďalej študujte, rozjímajte a dajte sa viesť Božím duchom.
A keď bude potrebné niečo zmeniť, či už kvôli nejakej úlohe, ktorú dostanete, alebo v záujme pokojných vzťahov s bratmi, prosím, urobte to. To bude dôkaz, že ste sa naozaj stali iným človekom, ktorý ochotne robí zmeny, s ktorým Jehova rád spolupracuje a ktorého miluje. Nech vás Jehova ďalej žehná a tiež všetku usilovnú prácu, ktorú robíte pre jeho meno. Ďakujeme ti, brat Turner. Veľmi cenné poučenie. Moje stručné poznámky. Vytrvávaj v zmenách, ktoré si urobil. Rob stále zmeny k lepšiemu. Dobre, teraz sa tešíme na prejav člena vedúceho zboru, brata Kenneta Cooka. Brat Cook nám predniesie prejav s názvom Teš sa z požehnaní, ktoré Jehova dáva postupne. Z vlastnej skúsenosti, ako aj zo školenia v Giláde, viete, že Jehova je Boh činu. A keď je to potrebné, niektoré veci robí veľmi rýchlo. Jehova sa vždy postará, aby sa všetko udialo v správnom čase. Napríklad na letnice sa náhle prihnal akoby prudký vietor a učeníkov v hornej miestnosti naplnil Svätý Duch. Alebo ďalší príklad. Čo sa podľa Biblie stane, keď vo svete zaznie vyhlásenie mier a bezpečie? V 1. Tesaloničanom 5.3 sa píše, že ihneď príde na nich náhle zničenie. Ale nie všetko, čo Jehova robí, sa stane tak rýchlo. O mnoho častejšie robí veci postupne. Pozrime sa na dva príklady a na to, čo sa z nich učíme. Najprv budeme uvažovať o anieloch a stvorení, a potom o vzkriesených a dokonalosti. Nakoniec si povieme, ako sa to týka nás a ako sa môžeme tešiť z požehnaní, ktoré Jehova dáva postupne. Zamyslíme sa najprv nad anielmi, ktorí boli pri tom, keď Jehova tvoril zem. Čo videli? Videli náhlu explóziu obrovskej energie, ktorou Jehova v okamihu utvoril zem a všetok život na nej? Nie. Hoci to tak mohol urobiť, rozhodol sa, že bude tvoriť postupne. V Jobovi 38:5-6 sa píše, že určil miery zeme, že zapustil jej podstavce a že položil jej rohový kameň. A v 1. Mojžišovej, 1. a 2. kapitole čítame, ako postupne tvoril na zemi rôzne živé organizmy a nakoniec ľudí. Predstavte si, akú radosť cítili anieli, keď pozorovali, ako to všetko Jehova postupne robí. Určite tiež videli, že ich nebeskému Otcovi prinášalo veľké uspokojenie, že vykonal takú dobrú prácu. A spoznávali aj ďalšie stránky Jehovovej úžasnej osobnosti, keď pozorovali, ako sa z vôd oceánu prvýkrát vymrštila veľryba, keď videli drobného kolibríka vznášať sa nad krásnym kvetom, či to, ako sa spolu hrajú levíčatá. Úžasné diela, ktoré Jehova postupne tvoril na anielov, veľmi silne zapôsobili. Ako čítame v Jobovi 38:7, pri pohľade na to všetko mu začali volať na chválu. Verní anjeli na to všetko určite nikdy nezabudnú. Z Biblie vieme, že sa stále zaujímajú o Jehovovú činnosť tu na zemi, zvlášť o to, čo robí pre svoj ľud. 1. Petra 1.12 hovorí, že práve do tých vecí túžia nahliadnúť anieli. Takže, tešia sa anieli zo všetkého toho dobrého, čo Jehova postupne robí? Určite áno. A nie sme radi, že tak veľmi milujú Jehovu aj každého z nás?
Čo sa učíme z ich reakcie na to, čo Jehova robí? Učíme sa ceniť si každý deň, keď mu môžeme slúžiť a každú príležitosť ešte lepšie ho spoznať. Teda buďte ako anjeli a tešte sa z každej novej veci, ktorú sa dozviete o našom nebeskom Otcovi. Vyhraďte si čas na rozjímanie o jeho dielach, o jeho slove a o milosrdenstve, ktoré nám prejavuje prostredníctvom svojho Syna. Ďalší príklad sa týka budúcnosti, no nie príliš vzdialenej. Budeme hovoriť o vzkriesení, konkrétne o vzkriesení a dokonalosti. Keď Jehova v novom svete prostredníctvom svojho Syna vráti život miliónom ľudí, nevzkriesi všetkých naraz a ani nebudú hneď dokonalí. Každý z nich však bude hneď vedieť, kým je. Pravda, že Jehova ich vzkriesi zdravých, nebudú mať žiadne postihnutia ani choroby. Vzkriesení si budú vedieť vybaviť svoje spomienky, myšlienky a pocity. Budú to tie isté osobnosti. Predstavte si, akú radosť budú mať, keď začnú žiť podľa toho, čo sa budú učiť a keď budú robiť pokrok v službe Jehovovi. Spoznajú, aké pravdivé sú slová z prísloví 10.22. Prosím, sledujte tieto slová so mnou. Jehovovo požehnanie je to, čo obohacuje, a on k nemu nepridáva žiadnu bolesť. Čo to bude pre nich znamenať? Budú cítiť, ako ich Jehovovo požehnanie postupne obohacuje, a to v tom najdôležitejšom ohľade, v duchovnom. Slabosti, s ktorými bojovali v tomto starom svete, kde vládnu ľudia a kde má vplyv Satan, sa im potom podarí prekonať vďaka láske k Jehovovi. On im v tom pomôže. A to nie je všetko. V novom svete budú mať ľudia takú energiu a silu, že si to dnes ani nevieme predstaviť. Jehovovo požehnanie sa bude postupne prejavovať stále viac a jeho vďační služobníci sa z neho budú každý deň tešiť. Okrem toho, keď budeme spieť k dokonalosti, každý bude mať dostatok empatie, aby dokázal vyučovať tých, ktorí budú postupne kriesení a pomáhať im. Ale prečo je dobré už teraz premýšľať o týchto budúcich požehnaniach? Pomôže nám to trpezlivo čakať na Jehovu a uvedomiť si, že často plní svoje sľuby postupne. Vďaka tomu nebudeme mať nerealistické očakávania. Aj keď robíme, čo môžeme, neočakávame všetko hneď. Hlavne nie dokonalosť. Však tú dosiahneme až v budúcnosti. No keď budeme mať silnú vieru, budeme mať radosť bez ohľadu na to, aké skúšky ešte prídu. Prečo? Lebo sme si istí, že Jehovove sľuby sa splnia, a to v správnom čase. A teraz si rozoberieme niečo, čo sa zvlášť týka vás. Ako absolventi školy Gilead asi uvažujete o uplynulých 5 mesiacoch a možno vás trápi, že ste nezvládli všetko dokonale. A ja by som sa tak cítil. Ale prosím, nezameriavajte sa na to. Radšej si predstavte, akú radosť budete mať, keď budete uplatňovať, čo ste sa naučili, a keď uvidíte, ako to bude Jehova postupne žehnať. Pamätajte, že hlava plná poznania nezaručí Jehovovo požehnanie. Dôležité je, čo s poznaním urobíme. Zamyslíme sa nad príkladom kráľa Šalamúna. V 1. Kráľov 4.32 sa píše, že vedel 3000 prísloví a 1005 piesní.
Bol však rozdiel medzi tým, čo mal v mysli, a tým, k čomu ho ťahalo srdce. A preto sa nakoniec odklonil od Jehovu. V Biblii čítame, že jeho cudzozemské manželky postupne odklonili jeho srdce od Jehovu. Takže namiesto toho, aby si postupne posilňoval vzťah k Jehovovi, dovolil, aby postupne slabol. Preto prišiel o možnosť, aby ho Jehova stále viac žehnal. Vy si však vezmite príklad z verných anielov. Hoci určite vedia oveľa viac než 3000 príslovy a piesní, veľmi si cenia, že môžu stále viac poznávať nášho vznešeného nebeského Otca. Určite premýšľate o tom, čo vás čaká. Je dôležité, aby ste uplatňovali, čo ste sa počas tohto krásneho školenia naučili a pokorne sa namáhali v prospech iných. Jehova to požehná. A tieto požehnania budú len malou ukážkou toho, čo vás čaká v novom svete. Pamätajte, že tí, ktorí si už teraz cenia požehnania, ktoré Jehova dáva postupne, nebudú mať problém trpezlivo čakať, keď ich bude dávať postupne aj v novom svete. Ďakujeme ti, brat Cook. Veľmi sa nám páčil tvoj prejav. Mám tu len stručnú poznámku. Očakávaj neočakávané postupne. Myslím, že všetci sme to pochopili. A radi si neskôr tento prejav znovu pozrieme, aby sme si zopakovali hlavné myšlienky. Teraz sa k vám prihovorí jeden z vašich inštruktorov školy Gilead. Brat Cotton sa vám v rámci vyučovania prihováral mnohokrát. Teraz sa k vám prihovorí naposledy v prejave s názvom Slúžme plece pri pleci. Na jar 1945 sa spojenecké a aj sovietské vojská blížili k Nemecku. Bolo jasné, že nacisti prehrajú. Nemci preto vydali neľútostný rozkaz. Väzni z koncentračných táborov sa mali vydať na pochod na západ a všetky dôkazy o hrôzach, ktoré sa tam odohrávali, mali byť zničené. 20. apríla sa začala evakuácia tábora v Sachsenhausene. Väzni sa mali presunúť až k Baltskému moru. Tam mali nastúpiť na lode, ktoré mali byť potopené. Ako by to nebolo dosť hrozné, dozorcovia SS dostali nariadenie zastreliť každého, kto nebude vládať ísť ďalej. Keďže väzni už predtým boli veľmi slabí, stovky z nich cestou zastrelili a ďalšie tisíce zomreli od hladu, vyčerpanosti a podchladenia. Tento pochod sa stal známym ako pochod smrti. Medzi väzňami, ktorí šli zo Sachsenhausenu, bolo aj 230 našich bratov. Aj oni boli tak ako ostatní telesne veľmi zoslabnutí. Boli však veľmi silní duchovne a tak túto cestu vydržali. Ako je to možné? Otvorte si prosím Biblie. V Sofoniášovi 3:9 je uvedený jeden Jehovov sľub. Hovorí sa tu, že Jehova dá svojmu ľudu čistý jazyk. Prečo to urobí? Je to na konci toho verša. Aby mu slúžili plece pri pleci, teda aby boli jednotní. A to bolo to, čo im pomohlo. Jednota bola ich tajná zbraň, ktorá im pomohla vydržať. Hoci boli zoslabnutí, vďaka jednote boli silní. Aj my sme dnes na pochode, ale my ideme po ceste života. Nikdy nezabudnime, že ani my nie sme sami. Sme z rôzneho prostredia, mladí aj starí, ale ideme spolu ako bratia a sestry. No otázka je, kráčame plece pri pleci? Čo sa môžeme naučiť od bratov, ktorí prežili pochod smrti?
Aby prišli k pobrežiu, museli prejsť až 250 kilometrov. Počas cesty dávali všetko jedlo, ktoré mali dokopy, a potom z neho rozdeľovali bratom. A podeliť sa s jedlom, keď ste vyhladovaní a slabí, nie je vôbec ľahké. No naši bratia poznali biblické zásady, napríklad tú z prísloví 11:25, kde sa píše, že štedrému človeku sa bude dobre dariť a že kto občerstvuje iných, bude aj sám občerstvený. Čo sa z toho učíme? Skutočná jednota obstojí aj v tých najťažších skúškach. Byť pravým kresťanom neznamená len to, že sme verní Bohu, ale aj to, že sme verní našim bratom. Buďte k druhým štedrí aj na miestach, kde budete slúžiť. Pamätajte na to, že jednou z najdôležitejších vecí, ktorú môžete dať druhým, je váš čas. Preto sa naučte byť vyrovnaný. Neplánujte si toho toľko, že by ste sa nemohli venovať tým, ktorí to potrebujú. Vždy si nájdete čas na povzbudenie. Ďalšie poučenie je, že keď dali stráže SS svedkom ťahať káru, mohlo to na prvý pohľad vyzerať ako ďalšia príťaž. No naši bratia sa potešili. Prečo? Pretože v tom videli príležitosť, ako si môžu pomôcť. Počas pochodu si mohli chorí a starší bratia sadnúť na káru a na chvíľu si odpočinúť. Keď nabrali trochu sily, sadol si na káru ďalší. A tak doslova jeden druhého ťahali. Poučenie? Tam, kde je jednota, je aj víťazstvo. A aj v ťažkostiach sa dá nájsť niečo pozitívne. Snažte sa vždy druhých povzbudzovať. Slovo povzbudiť znamená posilniť alebo dodať odvahu. Sme duchovní ľudia a tak asi nestratíme nádej, no mohli by sme stratiť silu ísť ďalej, najmä vtedy, keď prežívame ťažkosti alebo žiaľ. Ale utešujúce slova alebo láskavý skutok môžu vtedy pôsobiť ako zázrak. Zoslabnutým spolukresťanom môžu dodať novú silu a pomôcť im vytrvať v ťažkom období. Aj keď nie sme za nich zodpovední, predsa máme voči ním určitú zodpovednosť, a to pomôcť im, ak je to možné. Jehova to od nás očakáva. Nemôžeme dovoliť, aby naše osobné záujmy narušili jednotu. A ešte jedno poučenie. Poslednú noc väzňov zastavili neďaleko lesa. Dozorcovia im povedali, že môžu slobodne odísť. Predstav si, že by si bol na ich mieste. Muselo to byť veľmi lákavé. Bratia si neboli istí, čo urobiť, a tak sa o to modlili. Rozhodli sa, že zostanú spolu a nikto z nich neodíde. Neskôr sa dozvedeli, že tých, ktorí odišli, zastrelili. Čo sa z toho môžeme naučiť? Nikdy nedovoľte, aby vás niečo rozdelilo. Satan je majster v tom, ako dokáže ľudí rozdeliť a ovládať. Musíme zostať jednotní, a to po celú večnosť. Keď vzniknú problémy, môžete svoju energiu sústrediť na odplatu alebo na to, aby ste našli riešenie. Nie na oboje. V Biblii sa píše, majte jeden k druhému vrúcnú lásku. Nedovolte, aby nedorozumenia narušili jednotu. Nezaoberajte sa urážkami a krivdami z minulosti. Naše bratstvo je miesto, kde sa chyby nerozmazávajú, ale vymazávajú. Tak si to zhrňme. K našej službe Bohu patrí aj to, že slúžime druhým. Ochotne sa delme o to, čo máme, hlavne o svoj čas. Najmä v ťažkých a náročných časoch potrebujeme jeden druhého. Keď vidíte, že vaši bratia začínajú klesať pod váhou problémov, buďte ako tí, ktorí ochotne potiahli slabších na káre, aj keď si to bude vyžadovať určité obete. Pravda je taká, že naše skutky odhaľujú, čo máme v skutočnosti v srdci.
Preto majte jeden k druhému vrúcnú lásku. Zostaňte jednotní a buďte naďalej voči bratom verní, tak ako ste verní voči Jehovovi a Ježišovi. A okrem toho, v jednote je krása a sila. Jehova tvorí nový svet, spoločnosť bratov a sestier. Je to nová spoločnosť ľudí, ktorí zjednotene uctievajú Boha. Pamätajme na to. V neslávne známom pochode smrti zo Sachsenhausenu nakoniec zomrelo vyše 10 700 ľudí. No nezomrel ani jeden z našich 230 bratov. Ako je to možné? Nech nám to povedia sami. Budem citovať z rezolúcie, ktorú naši bratia prijali v tom lese krátko pred ich oslobodením. Prežili sme veľmi ťažké časy a skúšky. Dostali sme sa z ohnivej pece a nie je na nás ani pach dymu. Naopak sme plní síly, ktorú dáva Jehova. Potom, ako sme vyšli z jamy levou, túžime len po jednom. Slúžiť Jehovovi po celú večnosť. To je pre nás tá najväčšia odmena. Vaši spolubojovníci za Jehovovo sveté meno. Bolo vidieť, že nielen, že sa oslovovali ako bratia, ale nimi aj naozaj boli. Vo všetkých týchto tvrdých skúškach boli ako jedna rodina a vďaka tomu zvíťazili. Čím viac vo svete chladne láska, tým viac buďme odhodlaní slúžiť Bohu s láskou a jednotne plece pri pleci. Veľmi ti ďakujeme, brat Cotton. Predložil si nám mnohé vynikajúce myšlienky. Čo som si zapísal? Plece pri pleci. A okrem toho, chyby nerozmazávaj, ale vymazávaj. Bolo tu veľa hodnotných myšlienok, ktoré si môžeme odniesť. Nasleduje prejav brata, ktorého dobre poznáte. Je to jeden z vašich inštruktorov. No teraz už nemusíte pri počúvaní jeho prejavu myslieť na písomné testy. Namiesto toho sa môžete uvoľniť a vychutnať si myšlienky. Brat Mark Numer, ktorý je pomocníkom vyučovacieho výboru a inštruktorom školy Gilead, prednesie prejav Návod na život v dvoch jednoduchých slovách. Dá sa vôbec vyjadriť návod na život dvoma slovami? Aké slová by to mohli byť? Odpoveď nám dá náš vzor, Ježiš Kristus. Všimneme si slová, ktoré povedal večer pred svojou smrťou. Na jeho pleciach ležala budúcnosť celého sveta. To, čo povie, čo urobí, dokonca aj to, na čo myslí v tejto rozhodujúcej chvíli, si ľudia budú pamätať aj po tisícročiach. Aký odkaz zanechá ľuďom? Ježiš sa nevyjadrí v hádankách. V jednom jedinom verši nám jasne vysvetlí, čím sa vždy riadil, keď sa mal rozhodnúť, čo urobí. V jedinom verši. Dvoma slovami. Návod na život vyjadril v dvoch jednoduchých slovách. Aj vy by ste mali žiť podľa týchto dvoch slov. Vezmite si ich, prosím, k srdcu. Vážne sa nad nimi zamyslite. Sú zapísané v Jánovi 14:31. Ján 14:31. Je posledný večer Ježišovho života. Aby poznal svet, že milujem Otca. Milujem Otca. Tieto dve slová opisujú najpevnejšie puto vo vesmíre. Nezlomné puto lásky medzi Ježišom a jeho Otcom. Vďaka tomu, že Ježišov vzťah k jeho Otcovi bol pevný ako skala, Ježiš obetavo bránil povesť svojho Otca až do posledného dychu.
Veril otcovi, že ho bude chrániť a že ho vzkriesi. Dve slová. Milujem otca. Ako vznikol tento pevný vzťah? Vďaka čomu vzniklo toto nezlomné puto? Vieme, že Boží jediný syn bol stvorený ako dokonalá bytosť. Znamenalo to, že bol stvorený aj s dokonalou, nezlomnou láskou k svojmu otcovi? Nie. Bol stvorený so slobodnou vôľou. Aj Satan bol stvorený so slobodnou vôľou a so schopnosťou prehlbovať si lásku k otcovi. Boží syn nebol stvorený s plne rozvinutou, obetavou láskou k otcovi. Ak ju chcel mať, musel si ju rozvíjať. Musel si prehlbovať svoj vzťah k nemu. Ako to robil? Takže pozoroval osobnosť svojho otca. Počas svojej predľudskej existencie mal na to dobrú príležitosť. Mohol pozorovať, ako jeho otec používa svoju moc, svoju autoritu, ako používa svoju silu na úžitok ľudí, hlavne tých ponížených v duchu. Mohol vidieť, ako otec používa svoju silu v prospech zdrvených na duchu. Mohol vidieť, ako otec zaobchádza s Moábkou Rút, ženou z pohanského národa. Ježiš si mohol povedať, Moábka? Neboli to práve Moábky? Neboli to ženy z tohto národa, kto zviedol Izraelitov k nemravnosti na prahu zasľúbenej krajiny? Isté. Ale jeho otec videl, že táto žena je iná. Mala iný postoj. Pre Božieho syna to musela byť obrovská škola. Jeho otec si ľudí neškatuľkoval. Nepovedal, Moábky sú jedna ako druhá. Nepovedal, Moábka, s ňou nechce mať nič spoločné. Nie. Jehova videl osobnosť Rút. Ježiša muselo k otcovi veľmi priblížiť, keď videl, že Jehova dovolil, aby bola po nej pomenovaná biblická kniha. Nie po Noeme, nie po Boázovi, ale po Moábke Rút. Úžasné. A synova láska k otcovi musela ďalej rásť, keď videl, že otec dovolil, aby sa Rút začlenila do rodovej línie Mesiáša. Ale Ježiš svojho otca nielen pozoroval a obdivoval, urobil niečo viac. Keďže si stále viac cenil vlastnosti svojho otca, mal ho stále viac rád, a to ovplyvňovalo aj jeho správanie. Ovplyvnilo to jeho rozhodnutia a činy. Jasne to bolo vidno, keď bol Ježiš na zemi. On nielen hovoril, milujem otca, on nielen prežíval nejaké sentimentálne pocity. Nie, nie. Láska k Bohu ovplyvňovala to, čo robil. Preto mohol povedať, prečítam druhú časť Jána 14:31, robím práve tak, ako mi prikázal otec. Robím. Vidíte? To, čo Ježiš robil, dokazovalo, že má rád svojho otca. Napríklad, keď istá Sírofeničanka prosila Ježiša, aby vyliečili jej dcéru posadnutú démonom, Ježiš najprv povedal, že nebol vyslaný k pohanom, ale k Židom. Ale táto žena sa nevzdala. Mala veľkú vieru a tak ho znovu a znovu prosila. Ježiš videl, že toto sú výnimočné okolnosti. Chápal, že teraz nie je čas dogmaticky sa držať všeobecného pravidla, bezmyšlienkovito ju zaradiť do nejakej národnostnej kategórie a potom ju odmietnúť. Nie, nie, ty si pohanka. Videl, že pravidlá teraz musia ustúpiť vyšším princípom. Možno si spomenul, ako jeho otec zaobchádzal z Rút. Bral do úvahy všetky okolnosti. Teraz je tu podobná situácia. Čo by urobil môj otec? A tak Ježiš dcéru Sírofeničanky uzdravil. Pohotovo napodobnil láskavosť svojho otca. Iný príklad. Čo sa Ježiš naučil od otca o odpúšťaní? Ježiš mohol vidieť, ako jeho otec odpustil mnohým ľuďom.
Jeho otec odpustil Dávidovi, keď cudzoložil. Odpustil Dávidovi, že dal zabiť Uriáha. Jehova odpustil mnohým ďalším. Koľko takých prípadov mohol Ježiš vidieť? Hebrejské písma sú plné príkladov toho, ako Jehova odpúšťa, veľkoryso a ochotne. Hľadá príležitosti, aby mohol odpustiť. Jeho syn sa o tom mohol veľa naučiť. Nepochybne mu to pomohlo, aby aj on dokázal opakovane odpúšťať chyby apoštolov a iných. Pre Ježiša boli situácie, keď niekomu odpustil, príležitosťou, aby napodobnil svojho otca. Bola to ďalšia možnosť, ako jeho skutky hlasno a jasne hovorili, syn koná rovnako ako otec. Ježiš nielen hovoril, milujem otca, nielen prežíval pocity, ale robil to, čo otec. Teraz si to, čo sme si povedali, preniesme do nášho bežného života. Keď Ježiš povedal, milujem otca, nasledovali slová, vstaňte, poďme odtiaľto. Aj vy zakrátko vstanete a odídete odtiaľto. A je možné, že potom bude vaša viera neočakávane vyskúšaná. Nikto nevie ako, lebo ako ľudia to nedokážeme predvídať. No ak si zapamätáte tie dve jednoduché slová, ste dobre pripravení. Majte tieto dve slová, milujem otca, hlboko v mysli aj v srdci. Tieto dve slová by mali riadiť každé vaše rozhodnutie a všetko, čo robíte. Napríklad, je možné, že vám bude zverená nejaká autorita. Ako sa budete správať k tým, ktorých budete viesť? Berte si príklad z toho, čo hovoril Ježiš večer pred svojou smrťou. Mohol hovoriť hlavne o sebe. Celý svet by mal vedieť, že ja som Boží syn. Ja som prvorodený celého stvorenia. Ja som druhý najvyšší v celom vesmíre. Alebo mohol povedať, ja dám svoj život ako výkupné za vás. Prípadne, ja som ten, na kom sa splnia všetky proroctvá. Ale on nepremýšľal o sebe, o svojej autorite, o tom, čo dokázal. Buďte ako Ježiš. Nezameriavajte sa na svoje postavenie. Správajte sa k iným tak, aby videli, že najviac vám záleží na tom, aby ste sa páčili svojmu nebeskému Otcovi. Milí študenti, keď odtiaľto odídete, kto bude vašou Ruth? Ukážte, že si ľudí neškatuľkujete. Nehovorte, hrozné oddelenie, hrozný národ, hrozný jazyk, ach tie sestry. Kto bude vašou Sírofeničankou? Buďte pružný a rozumný. Snažte sa rozoznať, kedy je čas, aby pravidlá ustúpili vyšším princípom. Nie vždy je správne strnulo sa držať pravidiel. Rozvíjajte si schopnosť premýšľať. Pomôže vám to rozoznať, kedy treba zásady uprednostniť pred pravidlami. Naučiť sa premýšľať nie je ľahké. Napríklad, keď začnete premýšľať o nejakom človeku, obyčajne sa vám myšlienky začnú prepletať s pocitmi, ktoré vo vás ten človek vyvoláva. Či sa vám páči, alebo nepáči, či mu veríte, alebo neveríte. A tak ho vlastne hodnotíte podľa svojich pocitov, a nie na základe premýšľania. Ale ak sa rozhodnete len na základe emócií, ktoré sa vám vkradli do mysle a zamaskovali za myšlienky, obyčajne sa rozhodnete zle. Preto ma teraz pozorne počúvajte. Vždy sa pýtajte. Urobil som rozhodnutie, ktoré je založené na vyšších princípoch?
alebo rozhodnutie založené na tom, či mám toho človeka rád alebo nie. Len ak sa rozhodnete na základe vyšších princípov, prispievate k tomu, aby naša organizácia bola silná a pevná. Kto budú vaši nedokonalí a slabí apoštoli? Snažte sa ešte viac odpúšťať a byť trpezlivejší k nedokonalým ľuďom okolo seba. Možno budeš slúžiť ako dozorca. A apoštolmi, ktorí ťa sklamú, budú tí, ktorých vedieš. Ďalších z vás môže sklamať kolega v prekladateľskom tíme alebo v oddelení. Ak vás ľudia sklamú, budete sa riadiť tými dvomi jednoduchými slovami? Jedna sestra sa nimi riadila. Povedala, v našom oddelení sa stalo niečo, čo ma veľmi zranilo a hlboko mnou otriaslo. Odvtedy stále bojujem s pocitmi nedostatočnosti. Zobralo mi to nadšenie a silu. Ale nehádžem flintu do žita. Chcem sa držať pri Jehovovi a nikdy ho neopustím. Vzťah k nemu je pre mňa to najdôležitejšie. Som si istá, že s jeho pomocou prekonám negatívne pocity a opäť duchovne i duševne zosilniem. Pre túto sestru to milujem otca nie sú len slová. Je to jej spôsob života. Vďaka týmto dvom slovám získala vyrovnaný pohľad na to, čo je v živote dôležité. Zhrňme si, čo sme sa naučili. Ak vám záleží hlavne na tom, aby ste sa páčili Jehovovi, ak ho nadovšetko milujete, a ak je vzťah k nemu pre vás dôležitejší ako čokoľvek iné v živote, žiadna skúška vás nezlomí. Ako získať taký postoj? Hlboko premýšľajte o tom, ako Jehova rieši veci. Zamilujte si jeho vlastnosti a napodobňujte svojho nebeského Otca. V Jánovi 13:15 sú Ježišove slová: dal som vám príklad. Sme si istí, že budete jeho príklad nasledovať. Tak ako Ježiš, ukážte svetu, teraz máte príležitosť ukázať svetu, že aj vy môžete obstáť v akejkoľvek skúške viery, s ktorou sa stretnete. Vieme, že to dokážete. Veríme vám. Pýtate sa prečo? Pretože vás s Bohom spája to najpevnejšie puto vo vesmíre a poznáte dve slová, ktoré sú návodom na život. Milujem Otca. Aj keď ste pri počúvaní brata Numera nemuseli myslieť na písomný test, určite ste si zapísali tieto dve slová. Milujem Otca. Ďakujeme ti, brat Numer, veľmi sa nám páčil tvoj prejav. Celý doterajší program bol plný hodnotných myšlienok. A teraz som si uvedomil, že program bude zverejnený v rámci vysielania JV Broadcasting v 163 jazykoch. Takže si vôbec nemusím robiť poznámky. Aký podnetný program. Nezabudnite si neskôr pozrieť zvyšné dve časti tohto mimoriadneho programu. Na záver by sme vám chceli odovzdať pozdrav z Tajvanu. Tajvan je ostrov v juhovýchodnej Ázii s rozlohou vyše 35 000 km štvorcových. Je husto osídlený a má vyše 23 miliónov obyvateľov. Prvý cestovateľ, ktorý ostrov objavil, ho nazval Ilia Formosa, čo znamená nádherný ostrov. A nie je ťažké uhadnúť prečo. Tajvan má nádherné pobrežie, úrodné polia a majestátne vrchy s hustým a bohatým lesným porastom. Väčšina obyvateľov býva na úzkom pobrežnom páse, kde ležia veľké a husto obývané mestá. Ekonomiku poháňa výroba a export rôzneho tovaru.
Úradným jazykom je mandarínska čínština. No žije tu tiež 16 domorodých jazykových skupín. Jeden z miestnych jazykov, v ktorom tu bratia zvestujú, je jazyk Amis. V januári 2018 bola v meste Hualien zriadená vysunutá prekladateľská kancelária pre preklad a nahrávanie publikácií v jazyku Amis. Amisský zbor v meste Hualien má 80 zvestovateľov. Slúži tu 5 starších a 22 pravidelných priekopníkov. Spolu vedú každý mesiac viac ako 70 biblických štúdií. Bratia vyhľadávajú v čínskych a minnanských obvodoch ľudí, ktorí hovoria jazykom Amis. V horských oblastiach, kde žijú ľudia hovoriaci jazykom Amis, musia bratia prekonávať veľké vzdialenosti, a tak chodia do služby na skútroch. Bratia a sestry z amisského zboru v meste Hualien vám posielajú vrúcne pozdravy. Sledovali ste vysielanie JV Broadcasting zo Svetového ústredia Jehovových svedkov.